Takže čaute ľudia, vítam vás pri konečne novom videu. Ospravedlňujem sa vám za dosť dlhú neaktivitu. Veľa vecí mi zabraňovalo k tomu, aby som dokončil nejaké natočené video, ale je to tu. Je tu nové video, máte ho pred sebou, vidíte ho. Takže sa pohodlne usaďte, zoberte si niečo na jedenie a my sa vrhneme do natáčania. Takže tu máme pekne ovečku, ktorú si musím dať ako obed. Wow, pekné hniezdo. Ale radšej ten strom nezničím. Neviem, čo sa stane a nechcem skápať, pretože plánujem v tejto sérii ostať čo najdlhšie a natočiť niečo najviac videí. Nebudem medzi týmito videami nejako veľmi ten hardcore svet hrať, ale chcem spraviť čo najviac dobrých projektov. Ako napríklad mám v pláne vybudovať jedinú midport z Minecraft filmu. Pekné drevo. Musíme ho mať veľa, pretože neviem, koľko dávajú na tejto obťažnosti damage zombíci a skeletoni. Tak ešte jedno. Tak, krása. 32. Plenko, bohato stačí zatiaľ. Ja som tento seed už predtým skúmal a neviem presne, ale niekde je tu blízko dedina. Veľmi ma taktiež zaujíma, ako ďaleko sa dostanem, pretože ja moc dobrý v survivali, hlavne v hardcore dobrý nie som. Takže chcem splniť čo najviac vecí, ktoré by som dokázal, ako napríklad chcem získať železo nejaké, určite aj osedlací koňa, určite sa hodí, ale hlavne chcem prežiť, hlavne prvú noc. By the way, mám strašne zlú kvalitu. Pokiaľ viete, ako mi pomôcť, napíšte mi do komentárov. Budem za to veľmi rád. A asi by som si už mohol naťažiť nejaký ten kameň. Tak, 14 cobblestone stačí. Zoberiem si teraz nejaké kvetiny na vlnu. Nech si ju ofarbím na červeno. Tak. Teraz všetky tri a idem ďalej. Tu si teraz vykraftím samozrejme posteľ, pec a to je zatiaľ všetko. Nebudem potrebovať asi zatiaľ kamenné nástroje, pokiaľ nenájdem železo alebo meď, tak nepotrebujem. A teraz, ktorým smerom by som išiel? Asi sem. Tak, mäso sa mi pečie a vzadu vidím zasnežené hory, takže tam by som sa mohol pozrieť. Takže pekne najem sa. Ešte počkám, kým sa mi dopečie to posledné mäso. Krása. Zoberiem pec a môžeme vyraziť. Bude to za mňa dosť dlhá cesta, pretože hľadám tú dedinu. Vážne, ale nepamätám si presne, kde to bolo. Nie. OK, dobre. Budem si takto skúšať, či nad snehom je ten malý sneh, či čo to je, aby som sa neprepadol.
som si mal spraviť topánky z králičej, alebo teda z kože kravy. No nič, budem musieť byť opatrný. To je pekne voda. Fiu. Super, mám achievement na lode. Ale stmieva sa, takže pravdepodobne prvú noc budem mať za sebou. Dobre, už som unavený. Hej. Poď. No, konečne mi to dovolí spinkať. Môžeme ísť ďalej. Takto, po tomto vodopáde. Aha, železo. A uhlie, cí kokos. Dobre, asi si už ten krompač spravím. Pretože keď tu mám železo, tak iba kamenným a potom železným a diamantovým a netheriteovým. A ešte medeným. A tak som sa vybral naťažiť všetko železo a uhlie, čo tu bolo. Našiel som ho fakt dosť. Vyťažil som si všetko, ale musel som niekoľkokrát sa vraciať. Ale nakoniec som ho mal vážne dosť. Mám hromadu železa, hromadu faklí, dobre, 8, to je jedno. Už som teda pri Plains, takže by tu tá dedina už niekde podľa mňa už určite mala byť. Tak som sa teda vybral pomaličky dolu a opäť som teda išiel hľadať tú dedinu. Netrvalo ale dlho a našiel som krásny les a tam nedaleko bolo niečo, čo som už dosť dlho nevidel. Nechajte sa prekvapiť. Ja to vzdávam. Ako vážne. Tak dlho idem a vôbec ako nič tu není. Doslova žiadna štruktúra. Škoda, ja som vážne čakal, že tu tá dedina bude. Počkať. Yes! Konečne. Paráda. Takto sa mi to páči. To je taká pekná dedina, taká gigantická, normálne menšie mesto. Pripomína mi to jednu obec, kde chodím vám v lete. Je to tam strašne pekné. OK. Diamantový armor na konia, ten sa hodí, ako dosť. A najlepšie na tom je, že toto je zatiaľ iba jedna kováreň a tam už som videl ďalšiu. OK. Tuto. Tam je ďalšia, počkať. Tento barák ma ináč zaujíma. Ja neviem. Ty kokos. Kovárne vedľa seba. Tak. Ja proste po tomto lútení budem proste vymaxovaný. Železná spír. Super. Medenú dáme preč. Jablko si zoberiem, chleba tiež. Chestplate už nepotrebujem. A čo bude v tejto poslednej? Dúfam, že tam budú diamanty ako. OK, toto bolo najhoršie. Ako saplingy. Tie nepotrebujem. Tam hore vidím ešte jednu. Vy to proste nevidíte, lebo neviem prečo. Video malo dobrú kvalitu, keď som to natáčal. V tomto striacom programe. Neviem prečo, ale zhoršilo mi to kvalitu. Používam CapCut, takže ak viete takisto, ako mám niečo
obnoviť alebo nejako tak, aby tá kvalita bola dobrá, napíšte mi do komentára. Budem rád za všetky rady. Samozrejme dobre, žiadne klamstva. Tak, tu je posledná. Dokopy 4. Sedlo, tak normálne ja si osedlám konia ako. Super. Topánočky na nožičky, aby nebolo chladno a aby som nechodil po niečom zlom. Tu je farma. Zemiaky si asi zoberieme. Je mrku. Prečo nie? Však síce zemiaky sú vlastne plodina, ktorá v Minecrafte proste, keď zješ jeden surový zemiak, tak proste nedohyluje ťa to veľa. Zatiaľ čo mrkva dosť. Ale zase keď upečiem zemiak, tak je to výborná pochuťka. Ako? Vážne. Dobrá. No nič. Ja toto tu asi video ukončím. Najprv ale zleziem. Predsa som v hardcore. Ty kokos, 2 emeraldy, jablka, chleba a nejaké brambory zasa. Ináč by the way, mám aj jedovatú bramboru. Prečo hovorím brambora? Nie som Čech. To je jedno. Pekne červená postielka, mŕtvý králiček. A ja idem spinkať. Dúfam, že sa vám video páčilo. Dajte tam poriadny palec nahor. A vidíme sa pri ďalšom, zase neskôršom videu. Čaute!